Priatelia, teraz vám ukážem niečo, čo ste ešte nevideli. Takže sa usaďte, lebo z tejto impozantnej rodinnej vily v Prešove, ktorú vám ponúkam na predaj, padnete určite na zadok. Tak poďme na to. Moje meno je Ivan Jaščur a verím, že ste si nehnuteľnosť užili rovnako ako ja. Preto ma neváhajte kontaktovať a ja sa budem tešiť na spoločné obliadky s vami. Majte sa.